a pracovali sme s ním. Fantastická ľavá noha, stále dobrý prehľad re. Je dôrazný v osobných súbojoch. A pozor teraz na prvé zakončenie v tretej minúte. Môžu byť práve tie produkty tých akadémií, ktoré môžu ešte v budúcnosti tvrdiť muziku. Teraz ale opäť pozor na druhej strane, pretože sa do pokutového územia dostal zakončujúci Daniel Hundák. Veľmi nebezpečný. Niekomu na hlavu. No a bude to Bartošovo zakončenie. Puchovčanmi obrovský herný progres, výsledkový možno zatiaľ ani nie, ale čo sa hry týka, tak sa jeho zverenci nemusia hanbiť, ale teraz pozor, je tu chybička a otvárací gól pre Borisa Godála. Potom, čo si nerozumeli obrancovia Púchova, Marek Kuzma bol správny čas na správnom mieste. S Jakubom Michlíkom ten okamžite preniesol ťažisko hry na Krčulu. Toho už bráni Bartoš, mikrosúboj týchto dvoch hráčov. Krčula versus Bartoš, ale Krčula nevydoloval z toho nič, tak napokon áno. Kukol na ľavom krídle, bráni ho Kubík, Kukolov center, hlavičkové zakončenie. Daniel Pavúk, nikaj sa tak deje, ten ešte našiel Daniela Pavúka, ale o loptu prišiel. Opäť center do pokutového územia, tak teraz Marek Kuzma. Trošku vikcia, lopta do krídla na Krčulu. A tu je Puchel, to je veľmi rýchly hráč, ktorý môže ísť do pokutového územia. Spätná prihrávka, zakončenie Puchovčanov, nekončí gólom, pretože do mládežníckého futbalu, ale výsledky vidieť. Samozrejme, v rámci licenčného konania sme zaviedli funkciu teda špecialistu brankárskej. Prepáč, ešte ťa preruším, pretože tu ďalšie zakončenie, čo Viktorí má iba, alebo teda oslavil 24. narodeniny koncom 30. marca. Tu je Kuzma, ale ktorý dáva gól. Tak teraz sme sa trošku zarozprávali, no a medzičasom v 55. minúte zvyšuje. V hre posúvajú Krčulovi, Krčula sa ale nedostane cez Bartoša, tak napokon aj cez Grendela, áno, na dvakrát. To je presne tá perspektíva Podbrezovej, že oni majú dobrú skladbu, aj skúsených hráčov, aj tú strednú, teda generáciu aj mladých hráčov. Grendel. Z ihriska, Grendel, jeho lavačka! Po hodine hry Erik Grendel svojou ľavou nohou zvyšuje už na 3-0, no a ja... A to bude opäť ďalšia útočná hrozba pre hráčov Púchova. Samozrejme, možno tréner Skuhravý si je vedomý, že každý gól strelený do siete super, ale pozor. Teraz veľmi pekná kombinačná akcia, na konci ktorej je Roland Galčík, tak absolutorium teraz pre Usmana Isu, ktorý nevypustil ten... Vysiel niekedy na vlásku, ten prvý polčas alebo ten záver polčasu bol taký, že keby Púchov tam strelil gól, aj teda mohlo to byť ešte... Puchel už je ale na nohách, hrá sa teda ďalej, prerušovať sa nebude. A zakončenie právačkou veľmi nebezpečné na tomto teréne od Krčulu, ale Ludha na dvakrát aj preto, že si zakričal o loptu, ju napokon bude mať vo...